noci, počas ktorej zleteli na zem anieli a hviezda sa zastavila nad Betlehemom, obletela svet správa o kráľovi kráľov, čo sa narodil v maštali. Kráľ na slame a v sene jaslička, nemožné, vraveli si ľudia a krútili hlavou. Tí, ktorí uverili, sa však vydali na cestu do Betlehema. Chcel ísť a jeden somárik. Jeho pán na ňo nakričal. Čo je to za hlúposť? Kráľ by sa narodil v paláci, nie v nejakej maštali. A zakázal mu ísť do Betlehema. Tak sa somárik rozhodol, že potajomky ujde. Na cestu sa vydal pod rúškom noci. Určite sa na mňa pozrie a usmeje sa. Odhodlane vykračoval smerom k Betlehemu. Z času na čas stretol iné zvieratká. Kam ideš? Opýtal sa ho ťava. Do Betlehema, ktoré sa tam narodil môj kráľ. Idem sa mu pokloniť. Poteší ho to a usmeje sa na mňa. Usmeje sa teba, čo to táraš, úboj blázonko. Ak sa teba nepozrie a vyženie ťa, lebo si hlúpi. Čo má robiť? Ísť ďalej, alebo sa vrátiť? Kráľ, ktorý posiela anielov, aby zvestovali jeho príchod a hlásali pokoj, má nevyženie. Povedal si somárik a plný dôvery klusal ďalej k Betlehem. Stretol leva, opovržlivo si somárika premeral, ako by vedel, kam má namierené. Kráľ sa pozrie iba na mňa, ja som mocný a vznešený, ty si nula. Lev pyšne potriasol hrivou a odkráčal. Somárik zostal zmetený. Krátko na to stretol hienu. Hlúpe a nerozumné stvorenie. Si dobrý len na to, aby si nosil náklad na chrbte, nie na to, aby sa sklonil pred kráľom. Vráť sa, odkiaľ si prišiel. Zahambený a skľúčený somárik dostal star. Má sa vrátiť späť, len preto, že je somárik? Nie, to neurobí. Všetky zvieratá, ktoré cestou stretol, ho vysmiali. Dokonca aj koza sa z neho len smiala. Somárik sa začal hanbiť za to, že je somárik. Cítil sa veľmi osamelý. Zrazu ho ožiarilo oslepujúce svetlo. Boli to anjeli, ktorí mu vyšli v ústretí. A napokon uvidel hviezdu nad Betlehemom. Somárik vstúpil do maštalky, z ktorej sálala radosť. V jasličkách ležalo bábätko. Dieťatko sa na neho nádherne usmialo. Tak somárik pochopil, že Ježiš miluje všetky stvorenia na zemi, aj tie najbezvýznamnejšie, aj somárikov.